Čaute, vítam vás u svojho dnešného videa a dnešné video bude vlastne prvé v tomto roku a budú to spotrebované produkty za prvé 3 mesiace, január, február a marec. Takže mám tu toho dosť, ale všimla som si, že väčšinou sú všetko moje obľúbené produkty. Veľa z nich som vám už asi aj v spotrebovaných produktoch ukazovala, takže si ich možno len pripomenieme a vlastne tie, ktoré som vám ukázala, len tak preletím a k niektorým sa vyjadrím trošku viac. Tak, na začiatok, čo by som vám chcela ukázať, sú odličovacie tamponiky. No a začnem týmito z Teska, 120 kusovými zo 100% bavlny, tieto odporúčam. Potom tu mám takéto, tieto sú myslím z Kauflandu, 120 kusové zo 100% bavlny, taktiež odporúčam. A k ním podobné sú takéto, ale tieto sú z aloe vera. Medzi nimi nevidím nejaký rozdiel, takže myslím si, že oba sú super a tiež ich odporúčam. No a čo určite odporúčam, sú tieto odličovacie obrúsky z Kauflandu. Myslím si, že majú aj na suchú pleť. Ja som mala na normálnu pleť s uhorkou a myslím mandľami. Ja som písala aj samostatný článok na tieto obrúsky, tak vám odkaz dám dole pod video. Ale myslím si, že sú super, príjemne voňajú, majú taký vrúbkovaný povrch, čo si myslím, že čo aspoň mne teda vyhovuje, takže tieto odporúčam. No a mám tu 4 produkty z dekoratívnej kozmetiky, tak môžem pokračovať nimi. Jeden z nich je púder Lux. Ja mám odtieň Light Medium Silk, ktorý je vlastne tmavší, je potom ešte svetlejší, ale veľký rozdiel medzi nimi nie je. Úžasné pozitívum, krásny obal, perfektné balenie so zrkadielkom, ešte potom tu je taká labutenka, ja už ju nemám. Ja ešte trošička tu dookola toho púdru mám, ale vlastne už ho vyhadzujem, pretože už sa to aj ťažšie naberá a tak, ale spotrebovala som sa ho naozaj, vidíte, celý. Je super, je trošku drahší možno, ale no, myslím si, že v akcii ho zoženiete aj lacnejšie, stojí niečo okolo 9,90, niekedy v akcii za 6,90, myslím si, že bola taká najlepšia cena na ňo. Ja som s týmto púdrom spokojná, super do kabelky, ja v kabelke nosím skoro stále nejaký púder, takže tento odporúčam. Potom tu mám dve špirály. Prvá z nich je Avon Super Extend Winch Out Mascara v takomto čiernostriebornom obale. Podľa mňa je jedna z najlepších špirál z Avonu. Veľmi mi vyhovuje kevka, ktorá je vlastne v tvare takéhoto šípu. Štetinky sú blízko u sebe, pekne vlastne tie mihalnice oddelí, ale nerobí až nejaký taký wow efekt, je to naozaj špirála na denné nosenie. A potom tu mám špirálu Big & Falls Lash Volume Mascaru na objem s týmito špirálami, myslím si, že aj na toto mám samostatný článok. Treba dávať pozor, že oni keď trošička vysychajú, tak môžu trošku zlepovať, ale ja som s nimi spokojná, pretože túto Big & Falls Lash väčšinou používam na večer, keď idem niekam a ona naozaj robí také objemné, také veľmi pekné mihalnice. No a potom tu mám jeden produkt, z ktorého nie som nadšená a je to táto fixka na pery z Avonu, ja mám odtieň Fuchsia. Ja som sa nestotožnila s týmto produktom, podľa mňa to ani nekreslí, toto vlastne mi robí odkedy ju mám, ja som ju nepoužívala, pretože od začiatku sa mi zdá suchá, ja neviem, na tento produkt ja som si nezvykla a určite za seba ho neodporúčam. Tak, ďalej čo tu mám je vyživujúci odstraňovač očného make-upu, ktorý je podľa mňa super, používam ho stále dookola. Na čistenie pleti k tomu veľmi rada používam tento čistiaci gel od Enyu Vital z Avonu. Má úžasnú vôňu, gelové zloženie mi vyhovuje, pekne mi vyčistí tú pleť, takže s týmto produktom som naozaj veľmi spokojná. No a potom tu mám ešte pleťovú vodu Enyu Clean 3 v 1, ktorá vlastne, táto je myslím na všetky typy pleti, čistí, tonizuje a odstraňuje make-up, s touto som taktiež veľmi spokojná, príjemne vonia, neviem čo by som k nej ešte viacej povedala, podľa mňa je super, rada ju používam. No a na čistenie pleti už tu nemám asi nič. Takže ďalej začnem takými obľúbenými produktmi a to je krém na ruky z Avonu, tento je s jasmínom a glycerínom a vitamínom E. Super produkt, toto bolo krásne jarné balenie.
Potom tu mám produkt na vlasy, čo je vlastne sprej pred tepelnou úpravou, či už pred žehlením alebo pred fénovaním. Ja ho rada používam, neviem, či má nejaký efekt, neviem, či vôbec dá sa to nejako postrehnúť, či tieto produkty vôbec nejako fungujú, ale tak aspoň z dobrého pocitu ja ho používam. No a potom tu mám ešte jeden produkt na vlasy a tento olej Advanced Techniques Avonu Smooth and Silk s proteínmi. Tento je olej určený na to, aby ma vlasy vyhladil. Bol celkom fajn, ale skôr by som sa vrátila k tomu olejičku alebo k tomu séru na suché končeky vlasov. To si myslím, že mi viac vyhovuje. Ale toto nebol zlý produkt, ale skôr ja trpím na tie suché končeky ako na nejaké roztrapatené vlasy alebo tak, takže tam to skôr. Potom vlastne tu mám ešte jeden produkt z dekoratívnej kozmetiky a to je Makeup Lux. Tento, už sa mi tu teda zošúchal ten obal, sú dva druhy. Jeden je prispôsobivý a druhý je myslím nejaký rozžiarujúci. Tento bol asi ten rozžiarujúci. Ja som mala odtieň Natural Glamour, ktorý už teraz na tom zimnom období bol na mňa trošičku tmavší, takže asi svetlejší odtieň. By som teraz vlastne potrebovala, keď som taká bledá, ale myslím si, že je to super make-up a je jeden z najlepších z Avonu. Určite budem ďalej uvažovať o jeho kúpe, pretože aj tie odtiene sú také, by som povedala, priateľnejšie ako z tých bežných make-upov z Avonu, ktoré sú skôr také do oranžova často. No ďalej, čo tu mám? Mám tu jednu vôňu, respektíve tento letný parfum. Toto určite si budú pamätať nechcem povedať, že staršie ročníky, ale ľudia, ktorí možno poznajú ten Avon alebo robia s Avonom dlhšie, je to vôňa Hervé Lagerfem. Toto bola prvá asi moja taká drahá vôňa z Avonu. Má úžasný nádherný flakón, vlastne v štýle toho Hervé Lager, tých bandážových šiat. A toto podľa mňa bola najlepšia vôňa z Avonu, ktorú vôbec vyrobili. Mne osobne sa veľmi páči. Je to príjemná, sladká, ale taká sladko-luxusná vôňa. Bola aj drahšia. Musím povedať, že ja ešte jedno balenie mám zabalené, ešte aj vo folii, ale to balenie už mám tam asi 4 roky. Vlastne vtedy, keď toto skončilo, tak som si objednala ešte jednu naviac, aby som vlastne mala do zásoby. A túto vôňu som naozaj používala len na bežné, len na vlastne také príležitosti, nie na bežné používanie. Podľa mňa je to nádherná vôňa. A je veľká škoda, že sa už nepredáva. Mám ešte jednu, ktorá sa volá Hervé Lager Ete, ale tá nie je až taká dobrá ako táto. Táto naozaj, to vám vydržalo aj 2 dni. Ja naozaj, keď som sa jeden deň navoňala a na druhý deň, keď som vstala, tak som ju ešte naozaj tu nacítila, túto vôňu. Takže podľa mňa to bolo úplne super vôňa. Tak, ďalej čo tu mám sú produkty do vane a mám tu takéto dva elixíry alebo také pery do kúpeľa chcete z Avonu. Jeden je s jazminom a druhý bol myslím tento s čokoládou. Toto bolo menšie 250 ml balenie, toto 400. Obidva voňajú super, obidva som veľmi rada používala, ale ak by som sa mala rozhodnúť, tak skôr asi ten jazminový, pretože ten sa mi vidí taký trošička lepší. Tento mal ešte v sebe, tak sa mi zdá nejaké také zlaté čiastočky, ktoré akože vo vani neboli nejako extra vidieť, ale tak akože taký príjemný bonus. Takže tak, no určite by som sa skôr vrátila k tejto, aj keď táto vôbec nebola zlá. Potom tu mám sprchovací gel Avon Senses Indulgent. Toto bola myslím vôňa vanilky. Obsahovalo to ešte extrakt z bambuckého masla. Bol to vlastne sprchovací krém, úplne úžasný produkt na zimu, na jeseň. Je to taká naozaj sladká, teplá vôňa vanilky. Veľmi pekný sprchovací gel, určite by som si ho objednala znovu. No a potom tu mám jeden telový peeling Planet Spa, ktorý je s africkým bambuckým maslom a hnedým cukrom. Za mňa najlepší telový peeling, aký som doteraz vyskúšala, aj keď ja som ich nevyskúšala veľa, ale tento bol úplne super, 200 ml veľké balenie, ktoré vám naozaj vydrží dlho. Tá vôňa je proste fantastická. Podľa mňa to vôňa úplne úžasne. Ja si myslím, že ešte z tejto kolekcie mám doma ešte asi krém na tvár, neviem teraz, či je to denný alebo nočný, ešte som ho neskúšala, ale za mňa tento produkt úplná topka a určite by som si ho objednala aj znovu. No potom tu mám ešte jedno mydlo na ruky, Avon Senses Reflection s orientálnou orchideou a malinou. Príjemná vôňa, neviem čo by som k tomu povedala, no proste mydlo na ruky, kúpila by som aj znovu.
No a potom tu mám Nutra Effects od Avonu telový krém, ktorý bol fajn. Nutra Effects, viete, že mne sa páči aj tá pleťová, aj tá telová línia, páči sa mi tá filozofia celej tejto vlastne značky Avonu. Bol to dobrý produkt, skôr taký nebol taký hustejší, ale teda taký riečší. Skôr by som to odporúčala na leto. Tohto Nutra Effects hydratačnej linie ešte je taký telový krém, ktorý som vám raz ukazovala a tamten by trošička vyhovovala viac, ja mám radšej také hustejšie zloženie, ale ani tento nebol zlý, spotrebovala som ho celý a na leto by som si ho kúpila znovu, na zimu skôr ten taký hustejší. No potom tu mám ešte dva produkty na vlasy, jeden z nich je môj obľúbený sprej na vlasy s luxusnými olejmi, je to vlastne taký dvojzložkový sprej, ktorý musíte zmiešať, nádherná vôňa, podľa mňa príjemne na vlasoch sa správa, nemastí tie vlasy, vyživí ich, naozaj aj u mňa zákazničky si ho často objednávajú, stojí 3,90, takže fantastická cena, takže tento za seba odporúčam. A potom tu mám ešte jeden produkt a je to maska na vlasy. Nie som si istá, či na túto masku taktiež nemám článok na blogu. Je to maska, ktorá je s bobuľami Acai. Na to, že je to produkt Avon Naturals, je podľa mňa super. Táto maska nádherne vonia, krásne úplne tá sviežo za tými bobuľami. A ako som spomínala, na to, že je to Naturals a na to, že je to taká lacná značka, tak podľa mňa super, určite sa oplatí ho vyskúšať, ju vyskúšať, teda ja určite by som si ju kúpila aj znovu. No potom tu mám ešte jeden produkt, ktorý som vám ukazovala, myslím, posledných alebo predposledných nákupoch a to je táto micelárna voda od Aven. Ja som pozerala na internete, stojí celé balenie o niečo okolo 15 eur, ale musím povedať, že asi by som aj uvažovala nad tým, keby som naozaj nemala doma ešte niekoľko tých pleťových vôd na touto kúpou. Vonia krásne, vyčistilo mi to krásne, naozaj som mala po tej micelárnej vode pocit takej sviežej, čistej pleti, takže toto určite, ak nie, tak skúste si v lekárni popýtať, tak ako ja túto vzorku určite vyskúšajte a uvidíte, či vám to tiež bude vyhovovať. Ja za seba určite odporúčam. No a potom tu mám ešte také dva produkty, ktoré som nestihla spotrebovať. Jeden z nich je od Evelyn, čiže toto je nespotrebovaný produkt. Je to vlastne nejaký anticelulitný peeling. Ja som tento produkt mala v Ladyboxe, ktorý som si raz ukazovala, o ktorom som vám aj točila video. No a ako nie je tu toho veľa, ale bol to taký... Najprv som si myslela, že celkom v pohode produkt, ale keď som ho za toľké, v podstate roky asi, nestihla spotrebovať, tak asi mi až tak nechýbal, takže neviem, bol to taký peeling, neviem, či robil, mal nejaké vôbec účinky. A druhý produkt, ktorý tu mám, je z linie Planet Spa. Je to vlastne tak ako ten peeling, ale nie, to je vlastne s africkým bambuckým masom a čokoládou. Tento telový krém bol fajn, ale už som ho asi dlho mala otvorený, pretože ja keď som, ináč vonia nádherne, normálne to keď ovoniate, máte chuť si zobrať lyžičku a zjesť ho ako jogurt, pretože on naozaj má aj také zloženie. Mne tu ostalo ešte toľko, ale už naozaj asi skončil svoju záruku kvôli tomu, že keď som sa natrela, tak na druhý deň som stále mala taký lepkavý pocit, taký nepríjemný, takže už to asi skončilo záruku, ale určite by som to, si to kúpila znovu, pretože naozaj bol to super produkt. Tak, a to by malo byť všetko, čo ja som spotrebovala za tieto prvé 3 mesiace v tomto roku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Veľa produktov ste už určite u mňa videli, ale aj tak mi kľudne môžete napísať váš názor. Pozrite si aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. No a budem veľmi rada, ak sa uvidíme aj u ďalšieho videa. Ahojte!